Zdraví mundia, tu je Manto Siska. Mám tu pre vás kód pre 100 000 Bloodwebov, pretože na DVD Leaks som našiel obrázok. Skrátka máme advent, Vianoce, už aj sneží. Tak nám dali taký darček. Vidíte, ja som to objavil tam, vraj je to aj na Instagrame, na nejakom videí. Tak otvoríte obchod, klasika, redeem kód a ideme to vyskúšať. Je tam Je to tam, máme 100 000 Bloodwebov. Treba to využiť čo najskôr, kým sa to minie. Veď máme tu novú kapitolu. Ja už mám artistku na Rich jednotke. Tak si tuto prejdem jeden Bloodweb, veď prečo nie. Už mám snu aj adept, artist, paráda. Som sa naučil tých vtákov ovládať. No. Ale to by bolo teraz. Zatiaľ idem na všetko. Treba ten kód aktivovať čo najskôr. Áno, Mikuláš asi aj možno. Takže tak, nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ.